Takže ľudia, vítajte do ďalšieho videa, dnes zahráme The Man from the Window, alebo Muž z okna. Mám to byť nejaký taký divnejší hororový. Jep, dáme si. Vybere. Dobre. No to tam je. Jesus, tam má cecky jak hoveda. A zatvorila si za sebou, dobre. A to jaký má zadok, ty vole, okej. Okay. To je takže prísa, pre mňa, to je moje. Si má manželka, či? A to akože cinematografia, ja žené. Ale tá má cecky jak, čo? O moje hviezdy. Som tak unavená. Nejaký dlhý deň. OK. Mama, ona je matka Rabbit, OK. Ona je matka zajaca, alebo králik, neviem, to staré Rabbit, ona je Rabbit. Víš sa to tak, že vždycky chodím domov neskôr a neskôr. OK. A takto je to iba niekedy. Nezdávam sa. Skúsim aj nejaký spánok. Dobre. Musím stať skoro, aby som mohla raňajky spraviť pre svoje malé, OK. A niekto ti tam otvoril dvere. To je tvoj syn, dcera a toto je. Mami, mami. Čo je, junior? Čo na zemi potrebuješ? Takto neskoro. Vieš o tom, že zajtra je škola. Ale mami, ale muž z knihy ma dostane. Hm? Čo? Jaký muž? Jaká kniha? Ten muž má knihe. Vidíš? OK. OK. Muž z okna. Daj to sem. Ježiš, to vyzerá ako nejaká oné, vieš, čo sa také animácie ruské boli vakry. Muž z okna je tichý a divný občan, alebo oné, niečo takéto. A že ja to mám čítať, ne, ja to neprečítam, halo, ja čo som ja akože. Adios, ja to neviem čítať. Junior, táto kniha je iba jedna zo strašidelných kníh, ktoré ľudia píšu. Si moc mladý, aby si čítal takéto veci. On sa to vystraší až k smrti. Ale mami, a ja som ho videl vonku, ja som, reálne som ho videl. Je to iba kniha. Sladko, nie je to reálne. Takéto rýchlosti sa ani nestane než do... A? Čo? A niekto ťuká na okno. Je to on! Je vonku! Ukľudni sa, junior. Páš je vonku, som si istá, že to nie je monštrum, okej. Okay. A zase ťupí, capka, okej, okay, capka zase je po okne, okej. Okay. Junior. Áno! Odkiaľ si dostal túto knihu? Po 13, keď som došiel domov. Ty si mi to dole kúpila, že? O môj bože. To nie je dobré. Aha, teraz niekto bude okne, že? A tá sranda asi za tú matku. Ty kokso more! Čo ti dáva? To má oné normálne bazuky tam. A svoj syna... Prečo je červený? Ačka nie, to je dcera, junior. Stay here. Nech ma radšej followuje. Haló, niekto okne? Haló? Aso sa prebugoval. Moje cecky išli von. Nevadí. Máme tu pizzočku. A to nie je pizzočka, to je donut. Open the box, daj mi donut. Ja sa chcem nažať. Daj mi kľúče. Ačka, zamkli sme? Píkujeme, okej, okay, kúkame cez oné, asi dierku, alebo cez, asi cez dierku, a nie, máme oné, dobre. Okej, okay, máme to vidličko, hide on under the table. Don't hide, nie, neskrie ho tam, skrie ho niekam, doskrie ho skrie. Ja to je chladnička, nie, do chladničky ho nedáme, čo si. Aj no, do mikrovlnky, prosím ťa, chceme, čo? Asi by som oné, mal pretlačiť oné, toto, už gauč k dveriam. Zablokujeme proste dvere. A... Teraz, čo spravíme ďalej? Tá, ty si jak mali? A nepovedal, že Lilovan, že nemal by ich na odovácej? Jaká vaňa, dávaj sem, dávaj to sem. Nie, neskrývaj ho sem, však máš to okno. Vypani z dverí. Ďakujem. Vypani z dverí. Poď sem. Vypani, ja som tlustý, nemaj ma, ďakujem. No, skrý sa svoje izbe, ani okna tu nemáš. Počkaj, on povedal, že videl ho okne. Však nemá o... Nech sa skrie. Dobre, nech sa skrie pod posteľ, ale... Vieš čo mi nedá zmysel? Aha, jak sa tam skrýva? Jo, nemôžem čupnúť si, nemôžem. Som až tak tlustý, nevadí. A čo sa mi neľúbi? Zasi ticho. Zasi ticho. Nože odkiaľ... Nenal to povedal pred chvíľkou, že ho videl vonku, a však nemá tu žiadne okna. Ty si divný. Ty ma ojebávaš. Mamka sa je osprchovať, nech ma... Nie, že nejaký úchyl bude pozerať. Ty za chrát chceš sa tam skryť? Dve hodiny ráno sú, dobre. Pomeň na žer sa, pomeň, daj si jeden donát. Je presne, sú presne 2 hodiny ráno. Keď sa muž priblíži k predným dveriam, dvere bolo neotvorené. Ale muž bol neschopný otvoriť ich. Veľký a ťažký gauč bol daný pred dvere. Trvalo to mužovi jednu celú minútu, aby sa dostal cez barikádu. On sa dostal dnu. Jak sa tam skrýva? A však ja som zobral kľúče, aby som zamkol, ja nechápem. Čas je 2 hodiny a 1 minúta. Zas mám píjový toho vraha. Á, on si ho všimne. A donaty. Muž si ho nevšimol krabicu donatov.
On si tu hlavne nepáň neším, on to všetko zožral. Mužovi trvalo jednu celú minútu, aby všetko zjedol. Čas bol teraz 2 hodiny, 2 minúty. OK, teraz ide do kúpeľne. Tam som sa mal skryť. Tam som mal byť. Muž sa pozrel do kúpeľny. OK. Pozrel sa aj do vane. Prečo som sa tam neskryl, ty vole, ty vole, aké super. Ale našiel nič. Prečo máš obrovské okno v sprche, to nedá mi zmysel. A otvoril dvere. Prečo máš vonku ruky? Ty debil. Muž sa pozrel pod posteľ. A našiel tam? Muž našiel svojho nového kamaráta. No vybehni ty matka, vybehni ty... Ale čo sa teda stane? Ešte raz. Polícia došla, lebo nejako bliká, ono je modré a červené, halo. Musí byť v blízkosti stále. Není šanca, že sa dostal tak ďaleko. Musím ho nájsť sama. Musím to. Ja neklamem. Muž sa dostal cez dvere a zobral ho. Ja som ho nemohol zastaviť. Si... Bola pod zónim, pod stolom, ty kokso, ty vážiš more ako taliga, ja neviem. Mohol si, pôjde zastaviť, ale ne, ty... A budeš klamať, ono je policajtom, ty vole. Prosím, niekto. Nájdite ho, prosím. Ja klame, more. Asi to bol jediný, jeden ending, dáme, tak dáme, nájdeme druhý ending, dáme druhý ending. Dobre, takže dáme. Dáme juniora, nech ide za mnou, nech ma followuje, yes. A nech sa skrie pod stôl, poďme. Skrí sa tuto pod stôl. On určite nebude pozerať, takže on sa tam pôjdem skrie. Nech sa skrie pod ten stôl, yep. Skrí sa tam. Čekovný, jak je skrytý. Jo, vôbec sa nevidieť. My, ako taká baculáta žena, určite sa môžeme skryť v onej kúpeľni. Bez problému. I didn't watch that. No som teraz si dal vyšiť, čo bude. Čo bude teraz? Dobre, taký sak boli 2 hodiny sú ráno. Čas bol 2:01. Určite ide tá zjesť. Aha, tam jak sa skrýva, more, nenápadný. Dobre, zjed do naty. Yep. No tam som teda vyšiť, jak tam bude vyzerať. Jak sa tam skrytý. No to chcem vidieť, počkaj. No, poď. Takže ono to je random, akože čo pozera. A teraz akože do kúpeľne nejdeš? No nič. Chod do teraz do kúpeľne, prosím ťa. O, do kúpeľne. Aha. A nejde, no! Ale, jak ju zobral? Co? Junior, čo? Mami? Muž je preč? Môj zvon? Reálne, je preč? Mami? Môžem sa presne skrývať? Prosím? Ups. Obuďa, ak sa vám páči, nezabudnite like, chcete vás cítiť do mňa videa, ide, nezabudnite dať odber a majte sa. A čaute.